Nikto nevie všetko a niekedy treba vyskúšať aj niečo nové. Dala som sa nahovoriť, idem aj ja vyskúšať niečo nové, idem vyskúšať tento špeciálny elixír, nazvime ho. Je to vlastne zmes uvarených citrónov s cesnakom a keď sa to už zovrie, zmixuje, prefiltruje, môžete do toho dať aj trochu medu, osladiť si to. A tento nápoj sa má piť na lačno, buď pred raňajkami, alebo pred obedom. Čo je úloha? No, úloha tohto nápoja je znížiť tlak, prečistiť cievy, zmenšiť cholesterol, alebo znížiť. A niektorí tvrdia, že im to pomáha aj k takej revitalizácii organizmu, že sa cítia zrazu silnejší, menej unavení. Niektorým dokonca to pomáha so spánkom, keď majú problémy. Iní hovoria, že ich prestali bolieť aj kĺby. Jednoducho tento elixír, taký ľudový, vraj pomohol mnohým ľuďom. Nemám s ním skúsenosť. Priznávam, nemám. Idem ho vyskúšať. Dnes som urobila teda ten elixír, to znamená, použila som 30 strúčikov cesnaku, takého čerstvého, ďalej 5 citrónov, ktoré som najskôr nechala vo vode vymáčať, poriadne vydrhla, potom ich narezala na drobno, ošúpala ten cesnak, zmixovala som ich, no a zadala som ich litrom vody, prevarila, respektíve len do toho bodu, kedy začne to vrieť, hneď som to odstavila, nechala som to vychladnúť, potom som to preliala cez sitko a vlastne mám taký nápoj a od zajtra ho skúsim. Budem vás informovať. V každom prípade s cesnakom môžu mať ľudia problémy, takí, ktorí majú problém so žlčníkovými kameňmi alebo s nejakými chronickými zápalmi žlčníka, prípadne ľudia, ktorí trpia na bolesti žalúdka, môžu mať trošku s cesnakom problém, mali by si dať teda pozor, môžu to skúsiť malú dávku, ale keď im to bude robiť problém, nemali by to ďalej piť. Ja tento problém našťastie nemám, takže uvidíme, vyskúšam to. Mala by tá kúra trvať 3 týždne, potom má byť prestávka a znovu 3 týždne. Uvidíme, budem vás informovať. Ak máte chuť, dajte sa tiež do toho, skúste a dajte mi vedieť, ako to u vás funguje alebo fungovalo. Ak ste už takýto nápoj z cesnaku, citrónov, vody a osladený trošku s medom používali. Teším sa na vaše skúsenosti.